No tak, vado som to, no. Doma som poskladala, čapicu som spravila a nakoniec sa natrela detským pudrom. Tiež nebolo jednoduché v niektorých maskách stráviť celý večer a oddať sa v nich zábave. Čo je najťažšie na tom tancovať v plotvách? Samotne tancovať v plotvách, lebo plotvy sú trošku väčšie než mám nohy. Čiže trošku to zavadzia. Rátali ste s tým, keď ste si vyberali tento kostým? Rátali. Ale olutovali sme toho trošku, až keď sme si ich obuli a začali tancovať. No, ja myslím, že tie krídla pôjdu časom dole. Ťažko sa s nimi tancuje. Ani neskôr sedí, stále sa o ne opieram. Už ich mám síce pristrihnuté, ale dúfam, že o hodinku si ich dám dole. Potom to roztočíme. Maškárny ples mal okrem zábavy a tancovania tradične na programe tombolu s cenami ako hrabličky či hodina s gajdošom. Nechybala ani súťaž o najlepšiu masku, o ktorej rozhodovala porota. Koho ako členka poroty tipujete na víťaz a súťaž o najlepšiu masku? Tipovať neviem, kto by bol víťaz, ale ocenujem hlavne vlastnú prípravu, nie nejaké požičané masky, alebo také masky, čo si dali na tom záležať vlastnou výrobou. Ktorá konkrétne je podľa vás takáto? No páči sa mi napríklad tá múka, alebo neviem ako ich nazvať. Veľmi dobrí sú Baywatcháci. To je taký párik, jedna je Pamela a druhý je David Hasselhoff. A tých tipujem na víťazov. Vôbec nie je dôležité, kto zvíťazí a že sme sa to zúčastnili, že? Ako vidíte svoje šance v súťaži o najlepšiu masku dnes večer? Pán Boh to už zariadi. Tak ako je to najlepšie, samozrejme. Aké máte šance? Druhé miesto či prvé? My budeme prvé. A ktorá z ostatných masiek sa vám páči najviac? Uf, ťažko, mne sa páči upír. Jeden pán je tu upír a ma tak padol mi do oka, že je to také zaujímavé. Aj keď je to možno tradičné, ale je to, páčil sa mi to proste. Mne sa celkom páčil mních, kardinál a mníška, to bola taká zaujímavá trojica. Nakoniec zvíťazila dvojica Červená a Biela krvinka, dvojica z Pobrežnej hliadky obsadila druhé miesto a bronzový stupienok patril kolektívu. My sme kolektívna máska, opitý mlinár a jeho tri vrecia. Vrecia čoho? Hladká múka, prázdne vrece a zvlhnutý jačmeň tuto v bare. Čo vás inšpirovalo k tejto maske? Nevieme. Boli sme v Balmaxe a zúfalo sme hľadali nejaký námet na kostým a tak sme si kúpili vrecia a potom to už išlo tak nejak samo. Maškárne plesy už tradične majú uvoľnenejšiu atmosféru. Ak sa k nej pridajú ešte tvorivé nápady účastníkov, organizátori môžu byť spokojní. Ja som rada, že ľudia prišli, že tu s tou fantáziou nekladli si žiadne medze a že si povymýšľali masky, tak som rada, že prišli vôbec.